Vypočujte si prehľad očakávaných udalostí v týždni od pondelka 13. novembra 2023. Štvrtá Ficová vláda schváli svoje programové vyhlásenie a požiada parlament o vyslovenie dôvery. Pokračuje súd v najväčšej korupčnej kauze v histórii Slovenska. Aj ďalší súd s bývalým špeciálnym prokurátorom Dušanom Kováčikom. Petru Vlhovú čakajú ďalšie preteky v rámci Svetového pohára, tentokrát vo Švajčiarsku. Slovenská futbalová reprezentácia Dohra kvalifikáciu na Euro 2024 zápasmi proti Islandu a Bosne a Hercegovine. Prehľad toho, čo sa bude diať tento týždeň, pripravili Anna Krištovčová a David Tvrdoň. Text načítal syntetický hlas. Produkciu zabezpečil portál skpodcasty.sk. Pondelok, 13. november 2023. V pondelok je Medzinárodný deň nevidiacich a pripomíname si aj Svetový deň dobrosrdečnosti. Štvrtá Ficová vláda Smeru, Hlasu a SNS na svojom zasadnutí oficiálne schváli programové vyhlásenie o 10.00 do obeda. Premiér uviedol, že programové vyhlásenie vlády nesie názov Lepšie, pokojnejšie a bezpečnejšie žiť na Slovensku. Deník N zverejnil najdôležitejšie body z vyhlásenia. Nová vláda v pracovnej verzii Programového vyhlásenia potvrdzuje, že chce nižšie tresty za korupciu, vyššie dane pre banky a za nehnuteľnosti, ale aj prehodnotenie národných parkov a rozdelenie RTVS na dve inštitúcie. Pokračuje pojednávanie v kauze Dobytkár. Policajná akcia. Dobytkár je rozsahom jedna z najväčších korupčných afér v histórii Slovenska. Niektorí uchádzači o eurofondy na rozvoj vidieka a polnohospodárstva podľa vyšetrovateľov platili úplatky aby získali dotácie od štátnej pôdohospodárskej platobnej agentúry. Figurujú v nej okrem iných aj oligarchovia Martin Kvietik a Norbert Bedor. V archíve Ústavu pamäti národa je deň otvorených dverí. V Bruseli budú rokovať ministri zahraničných vecí členských krajín Európskej únie. V pondelok večer odovzdajú divadelné ocenenia dosky, ktoré sú každoročnou anketou divadelných kritikov a teoretikov. A zrekapučujeme si ešte situáciu na Ukrajine. Ukrajinská delegácia aj so šéfom Zelenského. Kancelárie prišla v pondelok do USA. Rokovať budú o Amerikej podpore Ukrajiny. Ukrajinský prezident Zelenskej znovu varoval pred ruskými útokmi na ukrajinskú energetickú infraštruktúru. Rusko zosilňuje útoky na východe Ukrajiny. Podľa Kieva chce získať územia okolo Bachmutu a Avdívky. Žoldnieri z Wagnerovej skupiny sa podľa britského rezortu obrany pridali k Ruskej národnej garde. Nemecko zdvojnásobí vojenskú podporu Ukrajine. Namiesto štyroch poskytne krajine budúci rok 8 miliard eur. Šéfka Európskej komisie odporúčila lídrom Únie otvorenie prístupových rokovaní s Ukrajinou. Ministri G7 ubezpečili, že zostanú jednotní v podpore Ukrajiny. Urobia tak aj napriek súčasnej situácii na medzinárodnom poli, uviedli na záver schôdzky v Tokiu s odvolaním sa na konflikt medzi Izraelom a Hamasom. Útorok, 14. november 2023 V útorok si pripomíname Svetový deň diabetu. Podľa štatistík Národného centra zdravotníckých informácií sa v Lani na Slovensku liečilo 350 tisíc diabetikov. Predseda vlády zvolal na podnet opozičných poslancov za KDH mimoriadnu schôdzu k odvolaniu Ľuboša Blahu z postu podpredsedu parlamentu. Poslanci podaním návrhu reagujú na video, v ktorom Blaha vo svojej tej kancelárii zvesil portrét prezidentky Zuzany Čaputovej a odstránil vlajku Európskej únie. Parlament začne v útorok tiež rokovať o programovom vyhlásení vlády a premiér Fico následne poslancov požiada o vyslovenie dôvery vláde. V Bruseli prebehne rokovanie ministrov obrany členských krajín Európskej únie. Kvartálne výsledky hlásia spoločnosti Foxconn, On Running, Home Depot, Getty Images, Toshiba. Netflix uvedie dokumentárnu sériu How to become a mob boss – ktorá satiricky skúma najznámejších mafiánskych bosov tot histórii a ich taktiky. Netflix tiež uvedie akčný seriál Criminal Code o polícii, ktorá pomocou stôp DNA rozloží najväčšiu sieť bankových lúpeží na svete na hraniciach Brazílie a Paraguaja, inšpirované skutočnými udalosťami. A do tretice Netflix uvedie živé vysielanie The Netflix Cup. V jedinečnej crossover súťaži sa stretnú jazdci Formuly 1 a Gofisty Peggy Tour. Štyri dvojice zložené z jedného jazca a jedného golfistu odohrajú 8 jamkový zápas, pričom prvé dva týmy postúpia do poslednej jamky, kde budú bojovať o šancu vyhrať prvý The Netflix Cup. Ide o prvé živé vysielanie športovej udalosti Netflixom. Začne sa o polnoci. Disney Plus uvedie mysteriózny seriál A Murder at the End of the World, v ktorom samotársky miliardár pozve 9 hostí, aby sa zúčastnili pobytu na odlahlom mieste. Keď jedného z hostí nájdu mŕtvého, Amatérska detektívka musí využiť všetky svoje schopnosti, aby dokázala, že išlo skutočne o vraždu skôr, než vrah pripraví o život ďalšieho človeka. Streda 15. november 2023 V stredu si pripomíname svetový deň väznených spisovateľov. Na mestskom úrade v Bratislave by sa mal začať súdny proces v prípade vraždy študenta Daniela Tupého. Obžalobe pre trestný čin vraždy spolupáchateľstvom čelí Adam Puškár, ktorý sa nachádza v tzv. útekovej väzbe. Jeho obhajca už skôr deklaroval, že Puškár trvá na svojej nevine. Študenta Daniela Tupého zavraždili 4. novembra 2005 vo večerných hodinách v Bratislavskom parku na Ciršovom nabreží. Na študentov zautočila pri Petržalskom prehudu ja skupina mužov vyzbrojených nohmi a boxermi. Zranenia utrpeli viacerí ľudia. Americký prezident Joe Biden sa v rámci sumitu krajín azijsko-tichomorskej hospodárskej spolupráce stretne s čínskym náprotivkom Xi Phingom. Od schodky sa neočakávajú zásadné závery. Cieľom je stabilizovať vzťahy medzi oboma veľmocami. Bude to len ich druhé osobné stretnutie. Prvé bolo pred rokom na G20 na Bali v Indonézii. Kvartálne výsledky hlásia spoločnosti Cisco, Tencent, Xpeng a Target. Disney Plus uvedie dramatický seriál The German House o Eve Brunsovej, ktorá v roku 1963 pracuje vo Frankfurte ako tlmočníčka z polštiny do Nemčiny. Dostane žiadosť o tlmočenie na súde a aj navzdory rodičom ponuku príjme. Mesto pripravuje prvý osvienčímsky proces s bývalými dôstojníkmi SS. Štavrtok, 16. november 2023. Vo štvrtok si pripomíname Medzinárodný deň tolerancie aj Deň Guinnessových svetových rekordov. Na špecializovanom trestnom súde v Banskej Bystrici má pokračovať v poradí druhý súdny proces s bývalým špeciálnym prokuratúrom Dušanom Kováčikom, v ktorom je súdený spolu s podnikateľom Petrom Koščom prezývaným Pán X. Proces by sa pritom už mal chýliť k záveru, na poslednom pojednávaní v oktobri totiž sudca Michal Truban avizoval možný prednes záverečných rečí. Podľa obžaloby podnikateľ Košč, ktorý má blízko k Slovenskej informačnej službe a momentálne je na úteku, podplatil v roku 2016 Kováčika prostredníctvom Bernarda Slobodníka sumou 50 tisíc eur. Ten mal za odmenu blokovať stíhanie v dvoch trestných veciach. Slovenská futbalová reprezentácia bude v kvalifikácii na Euro 2024 čeliť Islandu kvartálne výsledky hlásia spoločnosti Alibaba, Walmart, Lenovo, Gap a Dolby. Netflix uvedie rodinnú komédiu Best. Christmas. Ever. Keď zvrat osudu zastihne Charlotte a jej rodinu v dome jej bývalej spolužiačky študentky Jackie len niekoľko dní pred Vianocami, chopí sa príležitosti dokázať, že život jej niekdajšej kamarátky nie je taký úžasný, ako sa zdá. Piatok, 17. november 2023 V piatok je Deň boja za slobodu a demokraciu, štátny sviatok a Deň pracovného pokoja. V novembri 1989 príslušníci verejnej bezpečnosti na ulici Národní třída v Prahe zbyli študentov, ktorí demonstrovali za základné ľudské práva. Násilný zásah štátu proti študentskej manifestácii v Prahe znamenal začiatok Nežnej revolúcie v Československu a neskôr pád komunistického režimu. V piatok si tiež pripomíname Medzinárodný deň študentstva a Medzinárodný deň predčasne narodených detí. V piatok tiež uplynie presne 15 rokov, odkedy zrušené víza do USA pre občanov Slovenska a ďalších šiestich krajín – Česka, Maďarska, Estonska, Litvy, Lotyšska a Južnej Kórej. Večer udelia ocenenia Biela Vrana za občianskú statočnosť a odvahu. Apple TV Plus uvedie dobrodružný sci-fi seriál Monarch. Legacy of Monsters o dvoch súrodencoch, ktorí po bitke medzi Godzillou a Titanmi idú v stopách svojho otca, aby odhalili spojenie ich rodiny s tajnou organizáciou známou ako Monarch. Amazon Prime Video uvedie dokument Maxine's Baby – The Tyler Perry Story o dokonalej hollywoodskej hviezde, ktorá pod zábavným pozlátkom skrýva muža, ktorý pokorne pracuje na vyliečení svojej tej traumy z detstva. Netflix uvedie bibliografickú drámu Rustin o aktivistovi za občianske práva – a gejovi, ktorý v roku 1963 zorganizoval pochod na Washington za ukončenie rasovej diskriminácie v zamestnaní. Po boku Martina Luthera Kinga Jr. sa odvážil spochybniť autority. Stal sa tak jasným terčom pre rasistov a homofóbov. Netflix tiež uvedie komediálny seriál Oitos de Huevo o mladom nevidiacom chlapcovi, ktorý sníva o tom, že bude úspešným komikom. V sprievode svojho najlepšieho priateľa a manžo, manažéra, ktorý má detskú mozgovú obrnu, sa za svojim snom presťahuje do najväčšieho mesta na svete. Sobota, 18. november 2023 V sobotu si pripomíname Deň proti sexuálnemu vykorisťovaniu a zneužívaniu detí. Petra Vlhová bude súťažiť v rámci Svetového pohára v Alpskom lyžovaní vo švajčiarských strediskách Dzermat a Cervinia. V sobotu je na Slovensku noc divadiel. Program sa uskutoční v 30 mestách a obciach po celom Slovensku s motom non Show – Sen noci divadelnej. Zapojené divadlá pripravujú nielen predstavenia, ale aj prehliadky zákulisia, kvízy, inscenované čítania, výstavy a ďalšie aktivity. No, mnohé z nich sa uskutočnia v netradičnom časovom rozpetí a diváci tak budú mať možnosť skúmať, objavovať, zapájať sa do diania, či sa len príjemne usadiť vnímať a nechať sa unášať divadlom až do noci. Netflix uvedie dramatickú minisériu Railway Man. V továrni v indickom Bhopale dôjde k smrťacemu úniku plynu a odvážni železničiari stoja čelom nevydanej katastrofe a pri zachrane ostatných riskujú vlastný život. Podľa skutočných udalostí. Nedela, 19. november 2023 V nedelu si pripomíname Svetový deň prevencie týrania a zneužívania detí. V nedelu je aj Medzinárodný deň mužov či Svetový deň toaliet. Tento deň vyhlásilo válne zhromaždenie OSN v roku 2013, podľa ktorého 6 zo 7 miliard ľudí má mobilný telefón, ale iba 4,5 miliardy obyvateľov Zeme má dostupnú toaletu alebo latrínu. Na Slovensku je podľa Eurostatu bez splachovacieho záchoda 1,5% ľudí. Najhoršie a je na tom z krajín Európskej Rumunsko, s 22,7%. Slovenská futbalová reprezentácia dohrá kvalifikáciu na Euro 2020 4 proti Bosne a Hercegovine. A fanúšikov formuly 1 čaká veľká cena Las Vegas. Služba Sky Show uvedie dramatický seriál Fellow Travelers o nestabilnom romaniku dvoch veľmi odlišných mužov. Do konca roka zostáva 42 dní. A to je na tentokrát všetko. Prajeme produktívny týždeň. Počúvali ste prehľad toho, čo sa bude diať v týždni od 13. novembra 2023, ktorý pripravili Anna Krištovčova a David Tvrdoň.